Takže ja vás vítam u dnešného takého skôr oznamovacieho videa, že tak akože čo si chcem urobiť, čo chcem zmeniť, čo chcem napraviť, čo by som mal napraviť. Buď to tento YouTube kanál zanikne, buď to bude dobre, buď to bude zle, takže neberte túto hru ako takú, že to budem točiť, dám to len do sekcie Roblox, aby ste vedeli a ideme sa len porozprávať o tom, že keď si teraz pozriete tieto dve videjka, čo mám vyskočené na obrazovku, tak vlastne tieto dve videjka som vydal, že budem točiť videá. Mal by som to, áno, mal by som točiť videá. Potom som na to kus kašľal, ale ja vám poviem, prečo som na to kus tak akože kašľal, lebo som nemal toľko času. A vlastne v tom som si v lete dačo našiel, že nejakú brigádku alebo dačo také, tak to zase mi nevyšlo, takže potom som ani to neuvažoval. A potom som uvažoval ešte nad tým, že pôjdem tak kde inde pracovať, alebo potom ešte, že budem natáčať tie videjka. No, ani jedno z toho sa nestalo. Stalo sa to, že som chcel ísť v lete, potom mi napísali, že nemôžem, či čo, takže potom som nič neurobil. Vyšli tieto dve videá, za tým časom mesiac nič. A vy si hovoríte, že prečo? Však boli dobré tu videjka, alebo že prečo? Vlastne, no tak ja vám vlastne presne poviem, že prečo. Lebo som najprv myslel, že budem robiť v lete. Mal som toho dosť 8. ročníka, ešte som tam mal urobiť niečo. Takže preto som ani nemohol tak veľmi robiť tie veci. Na YouTube sa úplne venovať, takže čo by som určite teraz zmenil? Zmenil by som dve veci. A to je hlavne YouTube, Kik, a hlavne aj YouTube videá. Takže to by som fakt najradšej zmenil u seba. Čo by som ešte urobil, tak budem robiť nový Discord, to som tiež asi na Discorde, kde ste tu videli túto správu, neviem kedy bola poslaná, že sa robí na novom. Tu vlastne presne vidíte tú správu, čo som poslal a potom o 3 dní som napísal, že som si našiel tú brigádu a potom zase som nemohol, zase mi dačo došlo do toho, že nebude alebo dačo také, tak nebola. Potom znova som napísal správu, že nebude. To vidíte teraz, že som napísal, že nebude ten Discord na obrazovke. Potom som zase napísal dneska, pre vás zajtra, akože včera. Včera som napísal takú správu, že dlhšiu, aby som bol, že v pohode, že bude všetko urobené a že budete mať nový Discord server a že všetko pôjde hladko. No, urobil som ho, všetko som ho nechal, takže som vedel, že ešte sa ku nemu vrátime sa ku tomu. To som veľmi rád a hlavne budú tam veľa giveaway, veľa toho, takže odkaz bude potom v ďalšom videjku, ktoré ešte bude, alebo potom prídite na náš Minecraft server, čo tam bol. Určite bude aj nový Minecraft server, to som pracoval na ňom, na Aternose, takže ten, kto príde, fakt budeme veľmi rád, budú nové videjka tu na kanále, takže dajte si odber a zvonček, aby vám nič neušlo. A ja sa fakt teším na ten Minecraft a je pečím to, aby sme potom mohli také giveaway robiť a hlavne som sa teraz dohodol s jedným, čo som mu dal môj klan, ktorý si ešte možno takto pamätáte, volá sa SMTK, skratke Smarterupák klan. Takže som veľmi zvedavý, že jak nám to vyjde, alebo že čo urobíme, ale bude toho veľa súťaží, bude o klány a neviem čo všetko, takže určite sa máte na čo tešiť. Hlavne, aby ste prišli. Potom bude Fortnite, eventy, bude teraz Squid Game 3, tak dúfam, že nejaká je hra vyjde. Bude dobré. Fortnite bude určite nejaké turnaje, takže som zvedavý na to. Uvidíme. Uvidíme na to, no, že jak to pôjde. Podľa mňa teraz to vyjde. Uvidíme všetko, nikdy neviem čo, takže to je to vyjadrenie, aby ste vedeli, že či zostávam na tom YouTube kanálu, alebo nie. Takže dúfam, že to vyjde tentokrát a že nebudeme počuť posledný krát, ale až
Uvidíme sa pri ďalšom dúfam videjku, takže tak dúfam, že prídete na môj Discord server. Keď neviete prísť, tak bude v ďalšom videjku. A my sa uvidíme pri ďalšom videjku, hlavne tu nechajte like a odber, dúfam, že toto špeciálne videjko vás kus potešilo v tom, že možno všetko vyjde hľadko, takže nechávajte tu lajky, odber, aby vám nič neušlo ďalej a uvidíme sa pri ďalšom videjku, takže čau.